Bola tam tá poloha toho osobného rozmeru, ktorého už si teda vytváram také štíty, že ma to nerozhádžu, ale keď to načal, tak to poviem. Pán kolega, ja som vyrastal bez otca na Orave. Moja mama robila ekonómku v pamiatkostave a po večeroch chodila upratovať, aby nám dala vzdelanie. Ja som od 13 na bratov občiansky chodil brigádovať. Ja som sa do zlatej kolísky nenarodil, pane. Ja robím, odkedy sa dalo. Ja som niečo vytvoril, po mne tu niečo zostane, vychoval som 2 deti, ktoré sú prínosom. Niečo tu po mne zostane, pán kolega. Ja som postavil mliekareň, farmu, pekáreň. Proste mám, niečo tu po mne zostane. Teraz môžete kľudne začať vy. Vyprosím si poznámky typu, že ja nejaký zbát. Nikdy som nič neprivatizoval. Nikdy som nikomu nič nezobral. Nikdy som nič od štátu lacno nekúpil. Nikdy som mu nič draho nepredal. Rozumiete tomu, že sú na Slovensku aj ľudia, ktorí zarábajú rukami a hlavou? Kombináciami týmito dvoma okolnostiami dokážu zarobiť a dokážu byť prínosom pre štát, pán kolega. Toto je veľmi dôležité. A pokiaľ týchto ľudí zdemotivujete natoľko, že prestanú vidieť budúcnosť v tejto krajine, tak tu zostanete len vy, bolševici, ktorí ste nikdy nič nevytvorili a títo ľudia, ktorí sú nahnevaní na celý svet, ako sa im nedarí. Dajte veľký pozor, čo z tejto krajiny chcete urobiť. Vy hovoríte, že reálne mzdy poklesli a prosím vás pekne nárast splátky hypotéky. Veď počúvajte, ale pápi, to teraz prestaňte s tým divadlom. A to nie je divadlo, však Chceme sa normálne baviť? Chceme sa normálne baviť? Vy viete, čo idem povedať, tak preto mi v tom sa snažíte zabrániť. Čoho sa mám báť? Čoho sa mám báť? Basi. Konkrétne basi sa chcete báť. A za čo? To zistíte. To vám povie vyšetrovateľ. Splácania hypoték. Poprosím vás, to sú skúsení a slušní ľudia. Ja chápem, že vy neviete rešpektovať iný názor, pochádzate z bratislavskej kaviarne. Každý, kto má iný názor ako vy, je lúza, je dezolát, je kumpán a je opica. Poprosím vás, moji kolegovia sú slušní ľudia, odborne zdatní, majú za sebou obrovské skúsenosti aj zvládnutia, tak vás poprosím, že by si tieto prirovnania, keď to mám takto povedať, nechali sám pre seba. Ospravedlňujem sa za slovo kumpáni, lepšie oligarchovia. Tak, ďakujem pekne. Погибать на сцене, снова один, прогуляюсь без тени.